No, dneska popri tejto drobnosti, tomu Salermu, ktoré už celkom dobre začína vyzerať, som tak trošku bol na takom menšom výlete. Bol som za jedným pánom, ktorý ma oslovil už dávnejšie. Skrz toho, že sa zaujíma, on je ten pravý radio amatér. Ja som nejaká odluka, čo sa tiež nazývala, že je to radio amatér, ale ja nemám nič s vysielaním, s príjmaním a vyslovene s takou technikou. Ja si myslím, že ten pravý radioamatér by mal ovládať tú stanicu, mal by mať volací znak a mal by trošku viacej vidieť do tej problematiky vysielania, vysielačiek a ďalších vecí s tým spojených. Takže ja som išiel za tým pánom a povolil mi natočiť videjko. Nechcel byť na videu vidieť, takže budem niektoré veci asi trošku zatemňovať. Ale povedal nám aj určite také veci, ktoré by možno zaujímali aj iných ľudí. A je fakt, že je veľká škoda, že týchto ľudí ubúda a čím ďalej sú s vekom vyššie. Takže možno keď to nejakého mladého uvapí, a bude mať záujem, ja verím tomu, že už mu bude vedieť podať on priamo nejaké info alebo nejaké veci, ktoré by mu mohli na začiatok pomôcť. Tak sa poďme pozrieť na to, čo som tam videl, aké skvosty má pán u seba. Ale toto je nádherné, to určite. A potom Gebelsova papula 2, to mám 2 kusy z týchto. Aha. To už bolo také vači štandard. Ale to aj vidno, že to rádio je väčšie. No. Inak je úžasné, ako ľudia sa stránia tých symbolov bývalých, ale pritom to patrilo k tej histórii. Prečo nepoznať históriu, však to bolo. Keď čo mám teraz začať rozbíjať rádio, alebo prečo, čo si o tým myslel? Ja si myslím, že taký, čo to nespozná teraz, tak ju zopakuje. To je... Áno. To sú... Ale toto nemáte vyslovene ako hobby tieto veci. Čo, mám. Či hej? Áno. A ešte ste ich aj opravovali nekedy? Všetko som opravoval, všetko ide. Len teraz už nemám čas na to, toto je... Tuto vidím môjho kamaráta. No. To som zohnal z Brezne od jedného pána. Videl som. Inak je v strašnom stave. Takže tá ručička v strede je... tiež natretá tou farbou. Áno, biela. To ja mám vypadané. Že vraj to pozadie je normálne, zlaté. Že sa dá vyleštiť. Dá sa, alebo existujú už také spreje. Presne, hen také spreje. Ale ešte máte aj logo Philips, no? Od značík. A nemá magické oko. Veď ja budem mať veľkú srandu ešte ale s ním. Ale toto nemalo, od výroby. Lebo ja... Keď som... jeho starší brat je henten. Keď som pozrel do neho, tak mám problém v tom, že, len tak, aby som vám to tu nepošlapal, mám problém s tým, že tam to takto prejábal. Ja už mám iný typ petice na jednej pozícii. Áno. Takže to bude musieť buď dať do pôvodného stavu. A toto? To je Telefunken. 28. rok. Jak to ide? Ide, to je spätnoväzobný prijímač. To tam treba spätnú väzbu nasadiť, aby to išlo. Je to vyladenie. No, píska a v určitom ale momente. On vlastne má, ak by som povedal, tá hlasitosť je fixná toho maxima, čo sa dá získať z tej spätnej väzby. Áno, čiže veľmi ťažko tá selektivita tam ešte nebola taká, jak voľa kde. No toto som robil ja, to je... 2-kilovatový koncový skupy. A to je nádherné. A toto už máte z tých vojenských technik? To je trinec kompletný. Toto sa rozbíjalo v šrotoch. To je príjimač do 12 mega. Ale toto je taký príjimač, že to je neskutočné toto. Bože, mne je to furt všetko na jedno kopyto, lebo ja si tu pamätám, ak nás to učili vyrábať. To sa vysiela, že hentam. Retranslačné spojenia, ešte sme mali skúšky z toho na vojne. No a toto sú ústredne k tomu, čo patrí záložný príjimač R5. Toto je R4. Má 105 príjimač. Ja mám akože z týchto našich oných všetko. Ako sú úžasné, no.
Toto fakt... To je na dlho, juj. To by človek musel prejsť si doslovne. A z týchto modernejších vecí už no vlastne čo je, používate? Toto je maximum techniky dneska. Kenwood, to je z 990. Však to všetko budeme vidieť. Firma Kenwood originál je aká národnosť? Japan. Japonci majú no, Kenwood? To, no, a toto sú Američani. Toto je Hallicrafters, toto je Hallicrafters príjimač a Hallicrafters príjimač. To sú všetko elektronkové, veľmi kvalitné, vysoko citlivé príjimače. Krátky vln. Tá životnosť tých elektronok v nich je aká? Veľká, lebo však... Ako nie je potrebné ich? Nie, lebo máme aj náhrady. Tesla vyrábala, len pod iným označením. Čo my sme nevyrábali, no, čo? A toto je vysielač Drake z 50-tych rokov. Aj s kilovatovým koncovým stupňom. Tie sú nádherné. No, to je príjimač vysielač, toto to krásne ide. No. Yeah. A toto sú nemecké Wehrmachty. Toto je z tanku Tiger, príjimač. Tento šedý, teda pieskový. A tento šedý to je Thorn, legenda. To je vecká, aj toto je Thorn. A tej danej veci aj Rusi mali nejakú kvalitnú alternatívu? Mali, ale nemali až takú. Nemci boli v tom ďaleko predu. Lebo Rusi nemali ani riadené napríklad bojové jednotky s rádiom. Len oni podľa mňa museli reagovať prudko potom po vojne. Po vojne sa všetko kopírovalo, napríklad toto, tento Thorn, je, z neho vychádza tá R4, tá naša. Len už je zmodernizovaná. Toto. To je akože pôvodca je Thorn nemecký. Tá, takto sme dopadli, no. Úžasné. No a toto je tak náročné na výrobu, to všetko bola ručná výroba, toto celé, tieto stanice vojenské, lebo tam je kopa striebra, všetko. To sa, to robilo u nás? V Pardubicách, to boli všetko tajné závody, čiže sa vyrábali títo veci, lebo nepriateľ ako nemohol vedieť, ešte tam je aj tajná medzifrekvencia. No. Že už bez šance na zachytenie no, bežným. Áno. Tam, a zas niektoré stanice vojenské mali plávajúcu. Ako ja pozerám, že tu máte ten váš obľúbenec z detstva. No. Pomáli. To je on, lenže ona ide. Chudák aj sa snaží, že sa len v exkluzívnom stave. Čo sa mu stalo? No staroba. Ona náskočí obrazok, keď sa vypne, tak je bot. Hej, treba to zhasanie pozrieť, lebo prídete o ňu. Áno, ale obrazovku má veľmi dobrú. A tu sa rozlepuje, to je nič, to s epoxidom sa akože stlačí. Ale hovorí, to je tento televízor, to je taká, to by som chcel si akože zachovať. Inak ja mám tiež jednu Carmen, len je taká, by som povedal, v dezolačnom stave, lebo už dák to sa vyžádil. Aha. Takže na to, aby som mu dal dokopy, musím vyvinúť 10 razy viac úsilia ako predtým. No. Tento je akože pôvodnom, technicky veľmi dobrom stave. Ako pekné, to je isté. No. Že vraj to vychádza z toho modelu štandard, alebo ak sa to volá. To ono bolo na jedno kopyto. To je vlastne to, čo ja som robil toho Palasa. Áno. No a ďalšie akože výnimočné príjimače sú toto. Toto. Ježiši, to som si ani nevšimol. A tento, to sa Nora príbače, to bolo na popud Hermana Göringa. Ale pritom jednoduchá konštrukcia. No, ako... Marshall Göring, Marshall letectva to dal vyrábať pre letiská nemecké. To bolo ako klubovňa. Lenže veľmi málo sa ich zachovalo, lebo keď sa bombardovalo letisko, nikto nebral rádio. No, tak by si zachraňoval život, predovšetkým. No isté, keď ide o život, tak takéto veci idú zvokom. A v pôvodnom stave idú aj na sieť, aj na baterky. A keď sa spýtam, odkiaľ je to? Čo? Má to nejakú históriu, kde to bolo? Tento prvý donesol do Friedrichshafenu jeden Rus, tento dolný, tento príjimač. A totižto rok sa písal, tu mám vizitku, 2018 je video,
Mm-hmm. A nosili Idri Záfenu, dlho ho natáčal. A tam je aj toto rádio. Zozadu má veľkú orlicu s hákovým krížom. A vyťahol to tam ve Friedrichu v Nemecku. A policajti ho tam začali... Akože, čo sa ako ani... No, hej, dosť blbo to pôsobí. No, a potom sa toho rýchlosťou zbaviť, tak by to predal. No a hen ten druhý je z Banskej Bystrici. Pochádza z letiska Tri Duby. Cez vojnu tam bol. Toto je z Troch Dubov? Áno. Ten horný. No, úžasná história. Toto je taká príručná, krátkovolná stanica. Jan Ludík. A to mi pripadá také, jak zvyknú mať tí, čo chodia na kamionoch a to taký. To sa cíbička. Či to sú ešte no, toto jednoduchšie? Toto je celokrátkovolná stanica. V čom je veľký rozdiel? Krátke vlny a aké ďalšie pásma sú? No, čiže ideme na to. Krátke vlny začínajú pásmom amatérským 1,8, to je 160 metrov a končí, krátke vlny končia 28 MHz. Potom ďalšie pásmo je 50 MHz, to už je medzi krátkými vlnami a VKV. A z pohľadu šírenia vln, ktoré pásmo je najideálnejšie? Krátkovlnné. To je najväčší dosah. Áno, to mám to okolo Zemi ide. A ono sa využívajú aj nejaké atmosférické vplyvy? Odrazy alebo také veci? To slnečná aktivita tam hrá rolu veľkú. Tam odrazy neexistujú na krátkych vlnách. Slnečné maximum a minimum. To je to, čo cítim aj keď na kávečka prelaďujem na klasickom rádiu. Áno. A takedy naozaj, že okolo obeda mám lepší príjem, no, áno. Čo na tých ostatných je skôr do večeru. Lebo je jak zemegula, tak krátke vlny sa odrážajú od ionosféry. Tým chodia okolo Zemi, ale keď slnko vyjde, tak sa ionizuje tá vrstva a zlepšuje sa prenos. A to sú aj tie grafy, čo dakedy zvykli byť v tom amatérskom rádiu, rozšírenia vln. Áno, a ono potom tá, akože býva aj maximum a minimum slnečné, každý 11. Lebo ja si pamätám na nejaký prípad, že v Československu ešte vtedajšom sa dali chytiť newyorské taxíky. No to bolo v 90. rokoch, to boli výnimočné podmienky. A to všetko bolo s tým slnečným maximum, kedy bola zionizovaná tá vrstva ionosférická a tí vlny mali ohromný akože skok, lebo krátke vlny sa šíra tak, že čo ani 1000 km je skok. Mm-hmm. No a my keď sa chceme dostať čo najďalej s krátkými vlnami, tak my potrebujeme ten skok vyžiariť pod nízkym uhlom, aby bol čo najväčší. Aha. 1, 2. Rus. Bože, aké by som bol na vojne, toto presne som počúval. No, tuto zvyknú byť na 3756 debat Československ. To Sacha 46. No. Keď ti mňa slyšajú, ja tebe slyšajú na 5 balá. A vybavuje sa to, takže v tej hlave to dať je. No a potom už sú VKV. No. Ako vlny, veľmi krátke tie vlny, tie sú zase, majú výhody aj nevýhody také, že VKV vysielače, to sú veľmi na polohe, veľmi háklivé. Čím vyššie, tým lepšie. Aj do tohto zasiahla táto moderná doba? Nejaké digitálne prenosy a také veci? No, sú všelijaké prevádzky už teraz. PSK, RTTY a takéto. Ale ja to neuznávam. Inak ja aj na tom rádiu zvyknem zachytiť, ale mne to prípada ako morzevka v zrýchlenej forme. Ako keby ju takto nahrala a spúšťalo väčšou rýchlosťou. To už sú automaty. Aha. No to nahrá sa to a potom sa to zrýchli a automat to prijíma. Mhm. A sú aj také už prístroje, čo to normálne rovno na obrazovku
píšu. No, a to bar, kto nemá, takže oni sa čím rýchlejšie idú, tak tým menšia pravdepodobnosť, že to vládne chytí a rozkóduje. Mm. Ale ono sa to všetko vysíla v kódoch, takže to je zbytočné chytať. Nepomôže to aj tak ničom. No to je kódované, tam sa nezmyslí, kebyže to vládne zapíše, tak tam vyjde nezmyslí. To strávi na tým celý život a na už nepríde. Takže toto je taká najpraktickejšia stanica pre bežného človeka, hej? Toto? V cenových akých sa to pohybuje limita? Záleží, ja neviem, no však už dneska je to, je to prístupné. To sa dá kúpiť za 400 eur. No, počka, to je Urban Urban, to bol veľvyslanec z Moskve. Oni tiež využívajú nejaké kodovanie, alebo len tú bežnú, ten žargon tej komunikácie? No, amatérske činnosti a kóduje nesmie. Aha. A sú tam nejaké také veci, čo sú zakázané vyslovene? No, áno, nesmie sa rešiť, nadávať. To je tako, toto ináč počul po celej Európe, aby sme videli. Tento, je táto, ich dosah, hej? No. A Slovensku to mám kúsok. No, to je akože veľmi kvalitná záležitosť toto. Ale vlastne potom, čo odbijete na začiatku ten komunikačný žargon, už môžete komunikovať normálne? Toto je koncový teda vysílač, koncový stupeň R140 ruský. No, ja ho používam ako zosilovač výkona. Funguje to dobre? Áno, 2 kW to má. To je bystia. Ako po mojej úprave, lebo to bolo v aute. Ja som tomu musel urobiť takýto zajačník, lebo to je veľmi ťažké. Tak inak aj príkon musíte tu mať dobrý. Teda sú žhavý. Tam je ako vysielací... Elektronka tam. Elektronka. Je 43B. A je to... Ja som aj dostal nejaké elektronky, ktoré mi nedávali tak úplne význam. Od toho pána Štefana, čo som bol... Tak a sú tak zvláštne konštruované. Je možné. No ale toto máme, toto je vysielač vojenský krátkovlnný. Už v tej dobe to malo, toto je mechanická pamäť. Tam je milión prevodov, milión. Ja čo si pamätám... Mesiačikov, strúniek. Lebo viem, že niektorí ľudia slúžili aj v Prahe v tej dobe. A oni vraveli, že boli signály, ktoré išli naprieč celou republikou a v daný moment ste vytvorili spojenie nezávislé od všetkého pozemného. Áno. Čiže, čo ja viem, povedal kód, čo ja viem, Vltava a to spojenie bez problémov vykrylo od jednej hranice po druhú hranicu. Ale to už teraz asi veľmi ťažko. Títo používajú mobilné telefóny, aj títo novodobí rambovia. No, áno. No. Ale tuto na krátky vlna je šírenie strašne veľké. Napríklad 1 W výkonu, to sa normálne z 1 W sa dá dovolať do Lomnina. No to je parádne. No, to je 1 W, to je nič, to je štvorcová baterka. No. A Svezár bola kedy vyrábal, jen tam je odra príjimač, tam hore vedľa toho pohára napravo to je taký šedý, to je odra, to je krátkovodný príjimač Svezár amatérských pásek. Mm-hmm. No a to boli akože také pre deti, s tým sa na tom sa učili počúvať. To už teraz existuje tu v okolí ešte niečo, čo by sa venovalo takej komunite? To už sú len starší páni a akože... Že sme fantasticky dopadli, no budúca generácia bude stáť za to. No to už... No
napríklad tento Trinec, ja ho do 5 minút viem sprovozniť na vysielanie, celý. Mm-hmm. Tento rebríček, to je napájač anténový, áno, presuniem ho z tohto vysielača. Ale je to fantázia, že je taká vec. Z tohto vysielača ho prehodím na ten Trinec a zapnem ho, nažhavím a idem. No. Rebríček, úžasné. No. My sme z vozidela iba vyťahovali nejaké antény, ale mali sme v strede, neviem, či nebol hydraulický alebo mechanický, sa vysúvala anténa. Len tam mám išlo o to, že tam bol zakvačený, okrem tých bežných staníc manuálnych, preladiteľných, zameriavač, tam bol orlík. Ale to bolo tiež také hovado, jedno malé, ale sranda, ak bezchybne. Keď ja zoberiem, že ja ako taký amatér z civilu, áno, som do 3 mesiacov bol schopný ho obsluhovať úplne ľavou zadnou. To není ťažké, tam treba ten princíp. Ale čo ma zarazilo, že keď chceme zamerať nejaký bod, najlepšie je mať 3 nezávislé antény. Jasný. Áno, však to už sa vedelo. Dáme. Ale aj s určitým rozptýlom medzi sebou. Lenže tu boli veľmi blízko tie antény. A aj tak dokázali vypočítať ten posun voči jednotlivým bodom a boli možno v priestore pár metrov. Teraz na leto, už som vyzbrojený. Čo idete? Toto je 145 MHz koncový stupeň, 1,5 kW. Ježiši. Ruská elektronka GS35B. Tá nepotrebuje nejaké extra chladenie alebo dačo? Má, všetko má. Idem na milióne robiť eme, to je na mesiac vysielať. To je. Ale to nie je potom v tom pásmu, lebo sám si vravili, že odraz je... No krátke vlny, ale toto je VKV. A VKV nám už preniká cez ionosféru, čiže tam už to... Sa divím, že tam za tú dobu, čo sme na tej zeme guli, sa nezriadil už jeden úzol. Veď ten mesiac je stále v ideálnej polohe, nie? Áno, mesiac je na to dobrý, že z VKV vlnami, teda v pásmu VKV sa nedovoláme ďaleko. My sa dovoláme z VKV maximálne okolo Európy. A to už musí byť anténny systém, jak hovado, výška musí byť veľká, no a tak ďalej. Ale to potom... Keď my VKV nasmerujeme na mesiac, no, tak my môžeme robiť ďaleké spojenia na Zemi tak, že odrazom od mesačného povrchu. To znamená, my zavysielame do mesiaca, odtiaľ sa to odrazí a pokrie to pol Zeme guli. Ale potom aj ten príjimač nie je náročný. No, ďalší človek, ktorý bude, čo ja viem, o 3000, 4, 5000 km ďalej odo mňa, zavysiela na mesiac a takisto ho ja budem počuť. Čiže urobíme spojenie pomocou mesačného odrazu, A toto v lete ja spôsobčím, lebo už mám aj... Sústava antén ku tomu stačí vysoko, to, čo máte? Vysokoziskové antény. Mám ich tuto zložené, ešte sa není v rinku. No a musí byť, to sa musí spraviť také ráhno, taký podstavec, ktorý bude aj vertikálne, horizontálne otočný. Čiže to budú nasmerované smerovky na mesiac a pôjdu s mesiacom. Sa budú utočiť. No, a to sú zásady. Využíva to niekto v dnešnej dobe? No áno, samozrejme, vo svete áno, tuto na Slovensku neviem, ale lebo to je dosť náročné aj na pozemok, aj na peniaze. Takže... Veľký odpor, aby nebol kondenzátorová batéria, aby vyhodila istič. Veľký odber. Veľký odber, to je jak skrátca chová. Teraz nabije kondenzátory. To je ten taký soft start. No, a už je tam 3,5 kV. Ako zlepší tie celkové veci, ten zasilovač? V porovnaní s tým pôvodným. Dávame teraz budenie, do neho dávame 10 W. Uh-huh. Áno, a vychádza 2 kW. V dosahu je to značné. To je výkon taký, že teraz
na Aliaške na začas. Keď sa budeme vyprávať. Ja si myslím, že aj vojaci to ocenia, lebo nemyslím si, že všetci skončili s týmto sledovaním týchto pásiem. No však to môžu. Ľudový prúd 300 milíkov, sama o sebe bere lampa teraz, keď si zakľúčujeme. Ale k tomu to ste ako došli, veď aj tak tú techniku je treba vedieť ovládať správne. No ja som na vojne bol s tým, spätý. Ja to sú len 2 roky, keď odpočítam pol roka ešte školenie za rok a pol v živote, no, nemôžete. Ja som bol veliteľ rádiovozu Zila, kde toto bolo. To sme mali aj my také. Ten Trinec, ten bol na štábe zase. No to ja to akože to už keď sa naučíš ovládať, ja neviem, jeden vysielač potom to už ide. To už to je všetko rovnaké, len iný akože. My sa stále vybavujú tie konektory a ruské nápisy všade. 1, 2, 2, all. 10 amperov je tady to VF-ky. To je tak strašná sila, že... To by už mohlo ovplyvniť aj niektoré prístroje. Ono je zaujímavé to, že napríklad súvose vedenie, teda symetrické vedenie tohto rebríčka ešte nikto nevysvetlil. V dneskajšej dobe to není preukázané, jak to a prečo to funguje. Nikto to nevie tak povedať, že aby sme boli spokojní, aby sme vedeli ten princíp. Lebo koaxiálny kábel vie, jak je napájať, že je to všetko, ale rebríček sa nevie. Kto vie, ak na to prišiel aj ten, čo prvý raz použil. 20. roky to boli, čo sa na to došlo. Môže byť, že ani omylom skôr. Môže, s pokusmi Marconi, lebo aj oni, tento, jak sa volal, Tesla, vládu na to došlo. Ale ide o to, že on napríklad, tady to ide 2 kW a ja sa ho môžem chytiť. VF-ka, vysokofrekvenčná energia ide 2 kW a ja sa ho môžem chytiť. Nič sa nestane. Ale hore na anténe, ak on dojde na vrch, tak sa anténa sa rozpája na trojuholník. Mm-hmm. Čiže v tom bode, už ak sa rozpája, tam to naberá ohromné kilovolty. To magnetické pole. Tam keby si sa chytil, ti prepáli ruky. No a toto nám nikto nevedie, toto nikto ešte dodneska nevysvetlil. Vieme o tom, že to takto funguje, je to bezstratové vedenie, čiže tu sa žiadne straty není, nič, no, ale nevieme, prečo sa tak deje. No a na tej anténe, len tam pod tým trojuholníkom je úžasné magnetické pole silové pri takom výkone. Toto nikto neštuduje v dnešnej dobe. Nikto. No a to je... Akože toto všetko treba vedieť, aj tú anténu tu treba vedieť vypočítať, aby sme ho dostali do rezonancie. Keby sme to nedostali do rezonancie, že ona neodcáva, to zhorí. Tu začne búchať v tomto tuneli všetko, kondenzátory, tí prvé odídu, tí prerazí. No, potom dojdu oblúky, lebo tá lampa tá sa nestará, to je tak niečo úžasné, že tá lampa, tí 2 kW, ona ich vytlačí kdekoľvek. Normálne mne sa stalo, že 11 mm koaxiál, ktorý je ohromne silný, vyhorel jak zápalka. No, to tá lampa má takú silu, však teraz a pozri, aký prúd ide, koľko ťahá, aké ampére ten zdroj. Skoro ampér pri 3,5 kV. Co nám tak končí? Jaj Bože. No, tam je transformátor, ktorý som dával navíjať voľa kedy v Dubnici nad Váhom, ešte keď ZVS-ka fungovala. A tiež je to musí byť presné, všetko k tomu. No. Takže... Čiže v dnešnej dobe my už neprodukujeme žiadnu takúto techniku. Nie, vojenskú už obzvláštne. Napríklad toto je japonský dosilný koncový stupeň, krátkovodný, s dvomi elektrónkami 500 W dáva. No. A
už každý má značku. Ako náhle by sa tam objavilo do bez značky, lebo čo, tak, tak sa s ním nikto nevypráva. Víš, to je taký, nemôže sa vyprávať na amatérských pásmach s pirátom. Víš, to, a je dosť pirátov na Slovensku? No, dostane k stanici, ale neví, čo to je. Voláky drot k tomu dá a ide. Ale to hneď víme, že je pirát, lebo nemá signál silný, trápi stanicu, nerozumí tomu. A... ale zbytočne vám nezarušia to pásmo? Nie je to taký... potom ho prestane baviť, buď ho chyťa. Zamerovacia služba ho odchytí, alebo mu to zhorí. A ako aktívne vlastne idú títo po tých pirátov? Ja som raz v živote videl taký voz, ešte keď som bol malé dieťa. Telekomunikácie, že vraj hľadali signál nejaký, že chcú antény zmeniť. Prechádzali všetky sídliska tam, kde som býval. Určite tam signál bude najlepší. Takže aj v dnešnej dobe sa tomu aktívne aktovali. Áno, rádiovoz, ktorý dokáže. Ja veď som rozmýšľal kruci stredovolné, dlhovolné, ale nie je to nákladné energeticky. A ďalší veľký prúser, ja sám viem, že sám seba by som našiel do pol hodiny a keď zopakujem to vysielanie, na druhý deň mi zazvonia skôr ako odohrá prvá skladba. To už dneska robí automat. To je, on prehľadáva pásma. No, to zamerá za pol sekundy, odešvárc. To je ono... bez šance, ako nepotrebuje on mať živý príjem. On sa krúti a čaká. A ako náhle zavisíva tá stanica, tak v momente on vidie. A to sú, to spolupracuje s družicami a so všetkým možným. Jaj Bože, takže tam šanca je nula. Nie, to on ho má presne, ho jak GPS-ka tam ho určí. Dojdu, zbadajú anténa, už je jasný. Anténa je to, čo prezradí. Áno. Bola kedy v Prahe, keď vysielali odboj, keď vysielal Nemec, keď za Hitlera, tak sa vyľaďovali rýny. Rýny, no, aby boli nenápadné v objekte, hej? Normálne vyľaďov mal tuner a vyľaďov rýnu a tak vysielal. No. Veď oni ich ukazujú na tých pôjdoch ako tam, ale to je blbosť, aby on rozbalil jeden kufríček a vyťahol 2 metre káblu. Ako taký optimista už ani ja nie som. Nie, krátke vody, oni majú dosah, ale sú náročné aj na techniku. Alebo dáme náročnosť na dĺžku, tam musí byť tá vlnová dĺžka dodržaná, aby to došlo do rezonancii. To sa nedá oklamať. No, to fantázia, takže som zase chytrejší aspoň kus. Lebo to človek o týchto veciach vie, ale keď sa chcete niekoho spýtať, už sa nemáte koho. No, bola to taká strihačka. Ale musíte uznať, že boli tam také informácie, o ktorých som ani ja nevedel. To od každého z týchto ľudí sa dozviete niečo nové, niečo také, čo vás zaujíma, alebo čo vás vyslovene zaujíma. A fakt, musíte uznať, tie príjmače, tie určité veci, vyznamenania, dekrety a také drobnosti, ktoré on zbiera v tom nadšení, sú úžasné, to je výnimočné, to by mohlo ísť naozaj spraviť z toho hotové múzeum. Takže ja mu veľmi pekne ďakujem, veľmi mi aj pomohol, dal mi nejaké veci k tým našim projektom, ale to ukážem, až keď už mi poprichádza viac tých vecí, aby sme to v jednom videu otočili všetko, čo sme zohnali za tú krátku dobu. A myslím si, že tá návšteva stála za to. Ja mu za to veľmi pekne ďakujem. Ako v živote by som ani netušil, že je toľko vecí okolo aj toho vysielania, aj s ním spojené, aj tie drobnosti, to bežný človek si neuvedomí, čo všetko je potrebné k tomu, aby človek naozaj mohol nejako ísť do toho éteru. Takže ešte raz jedno veľké ďakujem.